Vážení študenti, na budúci týždeň nás čakajú štátnice, čo je pre stranu vyučujúcich vždycky otázka obdobia veľkého utrpenia, strasti, psychických a fyzických újm. A navyše ani španielská čižma počas inkvizície nemala také strašidelné následky ako slovo vlastne, voľne vhodené kedykoľvek do vety bez logického súvisu, len tak náhodným spôsobom a vyskytujúcich sa vo vašich odpovediach nie v desiatkách, ale niekedy v stovkách raz. Preto mám dneska pre vás taký bonusový nápad. Za mňou je McDonald. To je mladý kolektív ľudí, kde v podstate sa človek zamestná a má možno aj vyšší príjem ako nastupujúci príjem právnika. A navyše nie je to tak komplikované, veď ten double cheeseburger sa dá jednoduchšie pochopiť ako základné zásady správneho konania, alebo orientácia v predajni sa dá výrazne ľahšie pochopiť ako, ja neviem, verejná správa na Slovensku, tej nechápe už absolútne nikto. To znamená, že pre vás má to celý rad benefitov. Navyše si nemusíte platiť účtovničku, ráno vás obudí iba budík, žiadna naka. Takže obrovské množstvo pozitív, ktoré by ste mali poctivo zvážiť ešte predtým, ako prídete na budúci týždeň na právnickú fakultu na štátnice. Lebo stále sa dá to rozmyslieť a stále sa dá urobiť pre vás lepšia budúcnosť v Lidli, v McDonalde a tak ďalej. No a keď túto dobre mienenú rádu neuposluchnete a napriek tomu to vyskúšate a prídete tam do tej miestnosti, tak možno taká krízová varianta jedna, ale oplatí sa to. Niekde doma určite, keď sa dobre popozeráte, máte takú vec, že sa to volá, že učebnica. Ja viem, príbeh nič moc, najvyššie žiadne fotky a to presvedča medičnú komisiu, že by bolo dobre, keby aspoň na každej 5. strane bola moja fotka, lebo by to bolo pekné. Ale nie, oni to tam nechcú dať, takže chápem, že obrovská nuda. Ale čisto teoreticky, ak si tú učebnicu otvoríte a budete tak nenápadne, bez stresu samozrejme, nie že dostanete infarkt, a v nej listovať a prelistujete sa až do dňa a hodiny štátnic, môže sa vám stať, že ako následok úspešného urobenia štátnej záverečnej skúšky na právnickej fakulte pod vplyvom alkoholu, únavy alebo iných látok, samozrejme legálnych, môžete uvidieť napríklad zlaté prasiatko a uznajte, že to sa oplatí. Tak vám držím palce.